Čauky mňauky, moje meno je Mišík a v tomto videu sa vám chcem poďakovať a zároveň povedať, čo sa stane, keď váš YouTube kanál dosiahne 1000 subscriberov. Čo sa stane? Pokiaľ očakávate nejakú vážnu tému, tak vám poviem, že nestane sa nič a môžete toto video vypnúť, ale predsa len sa niečo stalo a zároveň mám pre vás nachystané aj malé prekvapenie, takže ak vás to zaujíma, môžete pokojne stále zanechať váš odber, like a pozerať toto video ďalej. Čo sa stalo, keď tento kanál YouTube-ový vďaka vám, vďaka vašej podpore dosiahol 1000 subscriberov? Nedávno som práve pozeral jeden veľmi taký zaujímavý film, bolo to chlapcovi, ktorý pochádzal z veľmi chudobnej rodiny a strašne chcel byť bohatý. A tak si vysníval, že raz sa stane miliardárom a celý vlastne ten svoj život zasvetil práci, kopal, hľadal ropu, našiel ju, zbohatol. No a raz, keď už mal, ja neviem, možno okolo 50-ky, tak otvoril noviny a tam videl názov tej svojej firmy a bolo tam napísané, že teda nejaké miliardové obchody. No a v tej chvíli si uvedomil, že ten jeho detský sen stať sa miliardárom sa splnil. Ale zároveň si uvedomil a potom to aj povedal nahlas, že v jeho živote sa nič nezmenilo. Keď si čítal ten titulok, tak v podstate zem sa točila stále rovnako, ako keby sa nič nestalo. A naopak obetoval tomu strašne veľa, čo potom niekedy v minulosti aj svojím spôsobom lutoval. Ale to som trošku odbočil možno iba do takej filozofickej roviny, ale tá pointa ostáva tá, že naozaj nič sa nezmenilo a ja vám v prvom rade teda sa chcem veľmi pekne poďakovať za podporu celému tomuto kanálu. No ale taká úplná zaujímavosť bola tá, že on sa to stalo niekedy v útorok alebo v pondelok, už si teraz nepamätám. Každopádne zvoní mi o 7:30 telefón s číslom, ktoré som nemal uložené, zdvihnem ho, predstavím sa a tam je natešený Peter Koltný, čím teda pozdravujem YouTube-ový kanál Obeda Peter Šachy, ktorý mi oznamuje: Mišo, máš to tam, 1000 tam je. Strašne sa tešil a ja som v prvej chvíli nechápal, že o čom hovorí a on proste asi posledné dni sledoval ten vývoj, že či tam pribudne tých 5 odberateľov alebo koľko chýbalo a chcel mi to takýmto spôsobom oznámiť. Takže fakt sa neskutočne z toho tešil a ja som chvíľu nechápal, že kvôli takejto veci mi telefonuje. No a keď sme potom spolu dotelefonovali, tak ešte sa ma pýtala aj Niky, že no tak to, že tomuto ja nerozumiem, že a keby sa to stalo o 3:00 v noci, tak ti zavolá o 3:00 v noci. A Peter proste hovorí, že jo, zavolal bych ti aj o 3:00 v noci. Tak odišla proste z domu so slovami, že odchádza z tohto blázinca. No, ale potom za chvíľku ešte teda s Petrom rozprával o tom aj, že vlastne jak on nie že funguje, ale tak medzi ešte spomenul, že proste on o 4:00 tuším vstáva, aby nahrával videá, dával veci na Facebook, o 6:00 vlastne začína už práci a že čo ja som prekvapený, že o 7:30 mi zvoní telefon a s takouto záležitosťou. Takže to len taká akože malá epizódka, ako som sa dozvedel o tom, že tento kanál má 1000 odberateľov. Ešte raz veľká vďaka všetkým priaznivcom, fanúšikom. Ja verím, že sa ďalej budeme stretávať pri videách, máme nachystané nejaké projekty, ale mám aj jeden nesplnený rest voči vám, ktorý v tejto chvíli dúfam, že naplním. Teda nie, že dúfam, ale áno. A tým je, ak si spomínate, v apríli sme organizovali taký onlineový zápas Česko versus Slovensko, kde teda Češi deklasovali Slovákov strašným spôsobom. Ale môjim spolukomentátorom tohto zápasu bol Dušan Švarc a tam niektorí teda ste písali, že by bolo fajn s ním spraviť ešte nejaké podujatie a Dušan sa tak nenápadne zaviazal, že by spravil simultánku. No a ja som sa s Dušanom rozprával, dohodol a
1.9. 1. septembra alebo 1. záži bude s Dušanom simultánka, bude bežať na Ličesi. Pod týmto videom nájdete link, kde sa budete môcť do tejto simultánky prihlásiť. A takou zaujímavosťou je, že keď som vlastne tú simultánku vytváral, tak klasický štandardný šach všetci poznáme, ale trošku to Dušanovi sťažíme, pretože on je veľký dobrodruh a budete si môcť vybrať, že či budete chcieť proti nemu hrať v rámci simultánky štandardný šach, alebo žravý šach, myslím, že tam sa to volá antichess, alebo holandiany, takzvaný crazy house. A tým pádom on bude hrať na x šachovniciach, ale na každej šachovnici bude hrať iný typ šachu, teda pokiaľ si to zvolíte. Takže skúsime spraviť takýto malý experiment. Ide naozaj čisto o zábavu, aj keď teda Dušan, teraz musím na ňa prezradiť, že začal veľmi, veľmi trénovať, ide dokonca na jeden veľmi silný, uzavretý veľmajstrovský turnaj, takže teší sa na vás, je nabrúsený taktikou a teda tak si verí, že vás všetkých roztrhá. Čo ja si myslím, že úplne takto to nebude, ale uvidíme 1. septembra. Prihlásiť sa na túto simultánku je možné v linku pod videom. No a ja vám ešte raz ďakujem za tento fantastický mílnik YouTubeového kanálu Bratislavskej šachovej akadémie. Teším sa na vás pri ďalších videách. Pokiaľ sa vám tieto videá páčia, budem rád za váš like, dislike, odber, komentár. No a teším sa na vás opäť pri nejakej peknej šachovej partie. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.